O cudzích životoch vieme častokrát viac ako o našich spoločných. Chvíle, ktoré by mohli slúžiť na zblíženie, berieme ako samozrejmosť a s hlavou v oblakoch či naopak v mobile scrollujeme životných iných, pritom tie najdôležitejšie sú priamo vedľa nás. Otvoriť sa druhému človeku chce odvahu. A ak niekto odmieta komunikovať, je náročné sa cítiť vo vzťahu videný, chápaný a ľúbený. Našťastie si vždy môžeme vybrať napríklad aj takýto hravý a hlavne zdravý spôsob, akým sa dá zblížiť. Človečina nám už dlhšie prináša ráno, ktoré nás s Viktorom vždy dokáže spojiť, pretože obsahuje otázky, ktoré by nám ani len nenapadlo prebrať. Vďaka jej pravidlám si neskačeme do reči a neurážame sa, čo je niekedy v hádke náročnejšie, že? Hra podporuje aj náročnejšie témy, ktoré nám pomáhajú otvoriť sa ešte viac a pozerať sa teda na toho partnera ako na niekoho, kto si tiež niečím už prešiel a buduje to v nás ešte väčšiu empatiu. Vždy máme na výber, koho životom budeme scrollovať a kam budeme smerovať našu pozornosť. A tak si vyberaj múdro a s láskou k sebe a svojmu životu.